Výročná členská schôdza Jókaiho vzdelávacieho a múzejného spolku začala prednáškou. Tajomníčka spolku Ilona Kušťán v rámci nej vyzdvihla skutočnosť významu reformácie na rozvoj a vzdelanie národa. Spolku, ktorý po dlhoročnej nútenej prestávke opätovne oživil Zoltán Szénási v roku 2000, vyhodnotili vlaňajší rok a nadštrtli plány do tohto roka. V roku 2016, okrem tradičných národných sviatkov a pamätných dní, si vzdali úctu aj pamiatke významného speváka z nášho mesta. Tavaly évben megemlékeztünk Csík Jánosról. V lani sme si pripomenuli pamiatku Jánoša Číka, známeho komárňanského speváka. Pri príležitosti 98. výročia jeho narodenia sa uskutočnilo vystúpenie v budove Podunajského múzea, niekdejšieho kultúrneho paláca, a to s veľkým úspechom. A komáromiak megtöltötték a kultúrpalota dísztermét, és egy fantastikus est kerekedett ki. Slávnostná sála bola naplnená do posledného miestečka. Diváci si mohli vychutnať príjemný večer pod organizačnou taktovkou Lajoša Štirbera. V lani, čo by som ešte vyzdvihla, boli naše podujatia pripravované v spolupráci s mestom mimoriadne podporované a aj komárňania naše podujatia podporili svojou návštevou v hojnom počte. Očakávame ich aj v tomto roku. V roku 2017 si spolok pripomenie aj pamiatku Gézu Dobyho, ktorý by sa v tomto roku dožil 80. narodenín. Szintén egy összeállítással, egy emlékműsorral készülünk a családdal karöltve, hogy spomienkovým večerom zostaveným v spolupráci s rodinou chceme osláviť a pripomenúť si toto výročie. Okrem toho by sme chceli, aby náš deň rozprávok, ktorý sme organizovali spoločne so školami, zaujal aj zväz maďarských pedagógov, sekciu materských škôl, aby sme tento projekt mohli rozšíriť, aby sa táto myšlienka dostala ku viacerým deťom, aby sa aj oni ocitli tam na Košutovom námestí. Určite treba pripomenúť, že tieto podujatia neorganizujeme sami. Najčastejšie spolupracujeme s Čemadokom, so Széchenyiho občianskym združením a občianskym združením Gaudium. A Széchenyi polgári társulással és a Gaudium polgári társulással. Okrem toho nám mnohom pomáhajú školy, ročne sa striedajú s programom v rámci spomínaného dňa rozprávok. V lani program pripravovalo Školské a cirkevné centrum Marianum. S úspechom predniesli krásnu maďarskú ľudovú rozprávku. Pri vzniku našej slávnosti venovanej pamätke Egrši Bényho spolupracovali študenti strednej priemyselnej školy rovnako ako škôlkari z materskej školy Bobita. Myslím si, že aj toto je znakom toho, že by sme chceli v Komárne zaujať čo najširšiu vrstvu obyvateľstva, aby rodičia priniesli na naše podujatia deti, deti svojich rodičov, aby sme sa dokázali na podujatia naladiť na rovnakú vlnu.